čaute. Panoramatický záber. Wow. To bude dramatické. Dobre, normálne. Takže, čaute, ja som Jovia z druhej skupiny a robíme projekt na vybudovanie multifunkčného ihriska za školou na tom, kde je teraz asfaltové. A práve teraz robíme anketu, ideme do tercia. To bude tercia? Dobre, ideme do tercie A sa ich spýtať, či by sa mi to páčilo. Tak poďte sa. Čaute. Ale však viete. Áno. Kde je hovo? Informatiku. Čo by sa ti páčilo mať za školou multifunkčného ihriska, ktorá by zahrňala leteckú drahu, futbalové ihrisko, Joj, počkaj, teraz vám za každým chodí a spýtať sa ho toto takto zdlhavo. Hej. Ahoj, mami. Jakub, přímo videu. Jano, som chcela, že To má byť normálne. Dramatický záber. Ahoj, mami. Ahoj. Páčilo by sa ti mať multifunkčné ihrisko za školou? Áno, veľmi by sa mi to páčilo, podporilo by to rozvoj našej školy a deti by už neboli také tučné, ako sú teraz. Tak poďa dole. Toto hovorí chudý človek. Áno, človek. Ale ne. Braňo, poď sem. A čo sa hlasuje za multifunkčné ihrisko? Jana, čo si myslíte o pani Turčanovej? A Táňa, čo si o tom myslíš ty? Vidíte, to je úžasné. Dobre, ďalej. Koho? Dávaj teba. Máš istú budúcnosť, Jano. Páčilo by sa ti mať multifunkčné ihrisko za školou?